Nejdeme na zmrzku, chalani? Mohli by sme ísť teplo a dal by som si ja. A ja by som si dal len euro 20 stojí, čo? Ja mám len euro 15. Fú, euro 15, no. To je škoda, no. Chýba ti 5 centov. To je škoda, lebo dneska je dosť horúco. Osvížila by ťa. A vy ma provokujete, aby som si dal riadne tú zmrzlinu. Napísali som mal minulý rok. Tak minulý rok stál euro 15, tak to ti vychádzalo, no. Škoda tej zmrzliny. Aj mne ľúto. Zakúpu sme späť. Kam idete? Dobrá. Fajná zmrzlina. To ste šli na zmrzlinu bezo mňa? No veď hej. Mne ste prečo nezobrali, ja som chcel s vami. Ja tebe chýbalo 5 centov. Už koľko musím robiť na to? No veď vidím, ako musíš tvrdo pracovať s tými mozolami. No ale tak chýbalo ti 5 centov, no nedá sa nič robiť. Tak. Bohužiaľ. Tak aby sa nezadrhol, ste mi mohli požičať peniažky. Už grloši. Keď si sa nespýtal, či požičiame, mi to nenapadlo. Neviem, ani mňa vôbec, mohol si povedať. Čo si bol ticho? Vy ste tiež kamaráti za všetky drobné. Ako tých 5 centov, čo ti chýbalo?